Ale iná princezná sem prišla. Ahoj, čau. Ahoj. Kde vás, čau. Môžem ti dať pusu? Čau moja. Ahoj. Rodina, čaute, ahojte. Ahojte. Vaneska, čau, ahoj. Poďte si sadnúť. Môžem si ťa zobrať takto? OK. Ideš si sadnúť k vašim, alebo spolu si pokecáme trošku? Spolu. Spolu si pokecáme, dobre. Poďme si pokecať trošku, prepáčte rodičia, ja si ju na chvíľu takto privlastním. Počkaj, ale ty si uvedomuješ jednu vec. Ja keď som tam k tebe prišiel, pamätáš si to, že aj teraz si to videla, ty mi hovoríš, ja vás poznám, vy ste zo 7. neba. Mm-hmm. Pamätáš si to. No ale ty vieš, že po dnešku už aj tebe sa to bude stávať? No, viem. No, ty prídeš do obchodu, alebo ja neviem kde, alebo k doktorovi a oni ti povedia, ja vás poznám, vy ste zo 7. neba. Mm-hmm. Slečna. No. No. A ty si mala trému pred kamerou, alebo tešila si sa, keď si bola pred kamerou? Tešila som sa. Tešila sa, ja som to videl na tebe, že ty by si kľudne mohla byť, čo v budúcnosti myslíš, moderátorka, alebo spevačka, alebo čo by si ty mohla byť? Tak to ešte neviem. Áno, no tak ešte, samozrejme, však máš ešte celé detstvo pred sebou. No prosím ťa, ako je to v tej škole teda? Ty chodíš do tej školy, alebo teda učíš sa doma s maminkou, alebo ako to je? No, keď som chora, tak celkom sa učím doma s mamou, ale už celkom chodím do školy. Akože už sa stane, že chodíš do školy? Mm-hmm. A ideš tam na celé to vyučovanie, alebo ideš tam na, ja neviem, no takú kratšiu dobu trošku? No, keď je telesné, tak ja vynechávam telesné. Aha. No a keď je v normálna hodina, tak na tú hodinu zídem. Mamina, znamená to, že ty sa s ňou vlastne doma učíš, Maji? Alebo... Učím, hej. To znamená čo? Ty dostaneš od učiteľky nejaké... Pokyny? Jako pokyny, že ano. Ako... A potom, keď príde, tak už z toho vyskúša, prečíta, niečo Vaneska poráta. Vaneska sa inak na tom začala celkom baviť. To znamená, mamina je vtipná učiteľka? No. Ako talentovaná myslíš, alebo... Áno. Hej, učí sa aj s tebou? Áno. Počúvaj, no ako sa vám býva v novom byte? Perfektne. Je to úplne, že špička, top, aj zariadenie. Dobre sme to vybrali celé. No. A ja viem, že niekto ti si pomáhal. No, to ja, hej. Ty si myslela, keď si prišla do toho nového bytu, že ja som to tam sám robil? No, teraz som videla, že ty si aj za nejakou zenou išiel. Ona ti pomohla to celkom vybaviť. No, no. Aha, prídeš k nám ešte niekedy? No, aby som prišiel, ale doteraz ma nikto nepozval, tak musí ma niekto... Ja ťa pozvem. Pozývaš ma? No. Mám sa spýtať aj tvojich rodičov, alebo ty si ako hlava rodiny, že stačí, keď ty to schváliš? Keď ja. Rodičia, práve som sa k vám nasáčkoval prostredníctvom vašej céry, tak prídem. Čo robievate na Vianoce, ako ja neviem, šuhajdy alebo aké koláčiky? Všetko. No ale teraz tu máme taký malý problém. Na Vianoce nevieme, kam dáme vianočný stromček. To by bolo treba skočiť za viceprimátorkou, že väčší byt, hej? Ako... Mimochodom ďakujem na magistrát, že to takýmto spôsobom zariadili a v podstate kvôli teda tomu ochoreniu, že takýmto spôsobom vyšli v ústrety. To je dobré vedieť, že tie naše úrady sa proste aj takto usilujú. No, ale nádor sa mi zmenšil o 3 mm. To fakt? Mm-hmm. Ale počúvaj tak, ale toto je bomba. Toto je najlepšia správa dnešného dňa a to si zaslúži veľký potles. A ja ti želám, aby sa stále zmenšoval. Ty si totiž veľká hrdinka. Si. No.